Čaute všetci, veľmi rád by som vás pozval na ďalší diel série In Jazz We Trust, ktorú poriada New Spirit Club v Bratislave. Tentokrát vám New Spirit Club predstaví unikátne zloženie naozaj unikátnych muzikantov. Bude to klaverista, svetoznámy klaverista, ktorý vyhral nedávno v roku 2006 súťaž American Jazz Piano Competition. Patrí k absolútnej svetovej špičke napriek svojmu relatívne mladému veku, ale ja si myslím, že niečo viac vám o ňom povie pán Kenny Garrett, ktorým nahral album Seeds from the Underground, ktorý získal nomináciu na Grammy. So I have a Venezuelan piano, Benito Gonzalez, who's playing. He's actually starting to make a lot of noise. I actually met Benito in D.C. and then he moved to New York and we started playing together, right? Doing Beyond the Wall. So he was kind of coming more from McCoy, which is perfect for me because that's how I hear the piano movement. And so Benito was, you know, he sounds great on the CD and he's playing and you know, he's got to watch out for him. You know, some one of those guys. Takže takto exkluzívne vám Benita Gonzalesa predstavil sám legendárny Kenny Garrett. Benito Gonzales tu bude 10.10. v New Spirit Clube na Šafarikovom námestí. Ja dúfam, že tam všetci uvidíme. Ďalšími členmi kvarteta budú David Hodek na bicie nástroje, Tomáš Baroš na kontrabase a ja budem hrať na alt saxofóne a samozrejme Benito Gonzales.